Podujatie na kolesách proti rakovine má za sebou už 15-ročnú históriu. Začiatky sa spájajú s paralympijským výborom, neskôr sa začala samostatná spolupráca s obcou Smolenice a po rokoch pôsobenia má nadácia za sebou množstvo vyzbieraných peňazí na dobrú vec. Na minulý ročník ale nespomínajú v najlepšom. Minulý rok sa nám to nepodarilo, pretože bolo mimoriadne škaredé počasie, takže minulý rok sme v podstate vynechali, ale dúfam, že tohto roku sa na nás trošku nebičko aj usmeje, že bude aj nejaké slniečko, pretože nám veľmi záleží na tom, aby táto kampaň na kolesách proti rakovine priniesla niečo aj ľuďom. Bude to na dobrou vec, pretože sa vybírá na prístroje, ktoré by malo financovať pôvodne ministerstvo zdravotníctva, ale zrejme tam nikto z nich v živote nemiel v rodine rakovinu nebo sa nechystá mít. Takže to budeme suplovať. Vybírá sa vždycky tady maximálna částka, čo sa nám podařilo na celém Slovensku vždycky vybrať. Sme najlepší ve Smolenicách a teším sa na to, že prídou lidi, zistí, že sa to počasí umoudřilo, že prídou a bude to veľké ako každý rok. Počasie naozaj dostalo rozum, ľudia pribúdali a s každým ďalším vystúpením bol prírodný amfiteáter v Smoleniciach plnší a veselší. Práve sme asi v polovice koncertu našej charitatívnej akcie Na kolesách proti rakovine. Ľudí stále prichádza, aj keď počasie nám dnes veľmi neprialo. Pršalo skoro celý deň, ale počasie sa umudrilo, slniečko vyšlo a pokračujeme ďalej. Tak ako každý rok, už sa to nedá spočítať ani na prstoch, koľkatý rok som tu, čiže som veľmi rada, že ma stále obec Smolenice pozýva na toto krásne podujatie a že svojou prítomnosťou, spevom a s mojimi tanečníkmi VIP crew môžeme spríjemniť a hlavne podporiť takú dobrú vec. Výbornú organizáciu podujatia majú na svedomí schopní ľudia zo Smolenic, no a pretože podujatie organizovali už po 10. raz, patrí sa zaspomínať na začiatky. Mali sme tu už predtým nejaké slávnosti, ktoré sme robili viac menej folklórneho rázu, tak sme to vyskúšali, že pôjdeme do toho rizika za podpory poslancov obecného úradu a akadémie riaditeľa tu Savky, pána Volnera, sme vlastne urobili prvý ročník, ktorý skončil veľmi dobre. Na tie pomery, ktoré vtedy boli, mali sme ľudí, že sme nemali ani čo jesť, ani čo piť nakoniec, toľko prišlo ľudí, vyšlo pekné počasie, tak sa položili základy k tomu, čo dnes je už tradícia 10. ročník. Diváci rozhodne neboli ľahostajní myšlienke pomôcť blížnemu a tak sa aj tento rok darilo. Peniaze putujú hlavne do výskumu a diagnostiky, čiže tam, kde sú najúčinnejšie. Tým, že sa zbierajú peniaze na rôzne aj diagnostické prístroje, to znamená, že my vlastne takýmto spôsobom pomáhame aj pacientom. Počasie nakoniec nesklamalo a Smolenice úspešne zvládli celú trojkombináciu. V piatok sa totiž konal zámocký koncert, v sobotu jarmok, no a nedeľa patrila až do polnoci koncertom podujatia Na kolesách proti rakovine. Všetkým, ktorí prispeli na dobrú vec, ďakujeme.